64. sme pasli krávy s otcom a otec nás chlapca nebol. No ale tak sme sa rozhodli potom, že skúsime aj my nejakého psa, že by nám pomohol pri zavracaní krávok. Som išiel do Kriakov, tam do Svinčína, tam uče Galkov, Pavol krmili. No a dali mi takého psa, čo taký, nebol až taký asi najzdravší, ale tak mali takú štenia, tak som si ho vzal domu, no a tak som ho od malička ja to vychovával. Takže prvý rok z neho na zavracanie nebolo nič, ale som ho podľa knižky už, že od 8 mesiacov, od 6 už treba začať učiť, že by si privykal na poriadok. No tak ja som to podľa literatúry postupoval pomerne presne a ma bavilo, čiže každý jeden deň som bol s tým psom, každý jeden. Buď na prechádzke, ale väčšinou som mal taký systém, že povedzme prvých 15 minút tak zo začiatku málo, že by sa neshnusilo mu a ja som nemal hodne praxe s výcvikom, tak zo začiatku len tak málo, povedzme 5 minút alebo jak som ho ako cvičil, že učil na nejakú vec, takú jednoduchšiu najskorej, lenže by najdôležitejší povel je pocen, lenže by usluchol, no tak toto pocen som ho učil a potom už tak sedni si, lehni a tak išli také tie základné úkony, že by bol poslušný pes, no a tak sa to stupňovalo. No ale okrem toho, okrem tých základných, keďže potom už jak bol 2 roky, 3-ročný pes, hej, takže som chcel mať aj takého psa, že je na dačo vycvičený. No a to vybral som si skoky, čo také dosť neprirodzené pre psa skoky. Takže v skoka som odcvičil a potom ešte aj obranu, ešte sme s chlapcami nacvičovali, že dali si kamaráti na mechy, po nohách aj po rukách si obalili mech, taký hrubý, no a už potom nastavili mu ten rukav a on tak skočil, jak aj teraz robia to tie žandáre a toto, no tak ten istý systém taký, čo sme. No takže toto. Ale to sme robili len tak, keď sme sa stretli náhodne, čo ja znam 2-3 razy do roka a tak, takže to nebolo tako da ako, že výcvik, len také zaujímavosti pre nás. Ale s tým to v prípravu som postupoval furt, lebo ku konom na družstvo som sa furt nemohol dostať, lebo tam bolo také, že oni chodili do roboty kone a len od krsničkého som si mohol tak pustiť konia, že vypustiť na kúd a len tak popozerať sa a tak, alebo na kejdi sa chodilo krmiť, tak som išiel si zapohanať dakedy, keď sme zastupovali dakoho. Takže tam som sa bars nemohol dostať a potom do toho psa som všetku tú energiu vložil. No a tak sme začali s tým výcvikom, no tak keď teraz pozorujem tých vojenských a všelijakých tých psoch, tých psičkárov, čo robia ukážky, no tak si myslím, že môj bol oveľa všestranejší. V každej tých disciplíne, čo teraz napríklad oni chodia po kladine, hej, vinze po rebríku na kladinu, po kladine a zas dolu, no to je pekne, ale on to robil vo výškach 3 až 4 metre v stodola starých. Ja som mu zo zemi ukázal vyskoč na odor, vyskoč hore, potom išiel po drukách v takej Kubuščekovej stodole, taká stará bola. A tam po tých drukách, tam som mu ukázal tam, nazad, tam, všade chodil po tých drukách. No samozrejme, že druky mali tak, že nám to mali tak 20 cm boli hrubé, hej, nie že po takom 5 cm alebo 10 som ho neposielal, bo na čo mám ho zostresovať, ale také 20 cm ako tragar v izbe, a po tých tragárach to išiel suverene, kde som mu povedal, tam išiel, zoskočil dolu a tak, no, takže v tej kladine, v tých výškach tie psi by sa podľa mňa bali, lebo to je rozdiel 1,5 m byť nad zemou, alebo 4 metre nad zemou. No, takže toto sme tak nacvičovali to tiež, no ale potom to bola príprava na to, že by sa nebal výšku na výcvik skoku. No a tie skoky najskôr sme začali len tak, že som mu dal ruku, preskočil ruku, potom vyššej ruku, potom plocík taký,
tu, že by husí do Ryšiaka Stariga nezašla, no to sme dali cez plocik taký metrový, preskakoval, aj možno, že aj menej jak meter. A tak som mu ja som videl, že keď on má, na čo má, tak keď bolo dosť pre neho meter, tak som mu nezvyšoval na čo. Najskôr musel svalstvo získať, chuť, techniku, skoku, odskok a toto. A potom som mu zvyšoval postupne, no a tak. A to keď už znal, to keď mal roky, alebo jak dlho to trvalo? To už taký 3-4 ročný, to už bol... To ty si mal vtedy už tých 17. 17 asi, hej. To už bol za tie roky už parádny. To už potom sa mi aj ľahko učilo, lebo najhoršie je zo začiatku, keď nič nechápe. Ale potom už to išlo, bo v tých skokách už, ja už som znal, no, že takže ten prešpoch, najviac čo vyskočil, to 2,45 m do výšky. No to nie je akože letmo, ale akože preliezol, hej. Boli dosky vo výške 2,45 m, sa zachytil pred nimi nohami, dvinul sa a z druhej strany skočil na zem. A potom takisto nazad. Tak to bol jeho rekord. No a tak vzduchom, to nemal som premerané, že jak vysoko, no ale čokoľvek som mu ukázal, on bol tak vycvičený, že na také úkony akože poď sem alebo kričec, to vôbec som ja takto nepoužíval. Ja som, keď on tak okolo ma behal, mal voľno, a ja keď som chcel upozorniť, že dačo od neho chcem, tak som mu telezoval. A on šla hore, obzrel sa na mňa a ja som mu ukázal, čo od neho chcem. Napríklad som mu ukázal dolu ruku, to znamená, že lehni. Tam, kde si lehni, a to bolo z toho dôvodu, lebo keď sme chodili na prechádzky do lesa, tak vtedy bolo veľmi prísne, nesmiel pes behať bez vodítka. Ja som sa bál, že mi ho odstrelia hajdúci, takže keď sme boli v lese a keď mal voľno, tak napríklad keď by bol na nejakej čistínke a on by bol na druhej strane a ja by som zbačil, že Dadzi je tu blízko hajduk a že by nešiel ku mne, bo tým by sa prezrazil, tak som mu ukázal, lehni, tam, kde si. Tam, len som mu tak ukázal. A on by lehnul na tej druhej strane čistínky, ja by som bol na tej strane čistínky, no a ten hajduk proste by si nás ako nevšimnul, odišiel a tak by som ho privolal sebe a tak by sme z toho lesa zmizli. No takže toto muselo vládať na jedničku. No potom tak som ukazoval aj našim, že macéri a takže napríklad som mu nehal ležec na rezervári a ucekol som domu. A on tam ležel. A ja potom som len zapískal na palcach a už šmýkal domu od rezervára ako stodole. To sú také tie ďalšie. No ale aj stopovať znal, nie? Dobre. Stopovať nie. Nie? Nie. Stopovať som ho neučil. Toto jedno neznal, keď by som porovnával s tými žandarskými psami a toto, tak to, tam toto. No on išiel po stope, ale len ja každý pes, že chytil stopu dzivieho zvierata, no tak po stope, že ucekal, ale len čo mal prirodzene. Toto odo mňa neznal nič v stopovaní. No ale potom ešte také veci, ako na pridávok, keď s macérov sme chodili, no tak som chodil pomáhať dojiť, bo vtedy sa ešte ručne dojili krávy na družstve a už mala tak doshodne krávu takedy a potom trebalo aj mlieko sa meralo, trebalo nosiť, tak sme chodili spolu a tak bolo ťažko takedy jej po tej fujavici ísť, takže keď boli dobré podmienky, takže bola taká vyšmykaná cesta, vtedy sa nikdy neposypovala, len keď bola dobrá vyjazdená, tak som ho ako zapriahnul do sankoch a sme sedli s macérom a už dole dedinu šmykali sme tak, jak to, až po vratnicu. Potom tam od vratnici... To na krku, či si taký popruh mal? Nie, len tak na grbu chodziak, za špagat. A od vratnici hore už potom neuciahnu, lebo to predsa boli ťažké, sanky sa burili a tak, no. Ale dolu dedinu sme išli jak pik. Toto on potom mal za úkol v zime na ciahať na sankách a popri tom robí to ten výcvik, tak napríklad Puštík aj Palko z Bratislavy, on si ho, keď tu prišiel na prázdniny, tak on chodil tiež ku krávom a celkom ho to zajímalo, no a najviac ku krávom ho ciahal to ten pes. Lenže zase musím priznať, že výcvik na zavracanie krávov nemal nejaký dobrý. On bol slabší, bo sme pasli a korov pes takisto vyzeral, on bol Puštík viačí, korov.
A toto bol o hodne lepší na zavracanie krávu, jak to tu náš. Takže v tých krávach tak nie, ale v tom rešpektovaní tých všelijakých poveloch, to na prvý šup, to nie, že to len tak som mu, ani keď sa pozeral na mňa, tak som mu len z rukou mohol ukázať, že či lehne, či pod sem, alebo v nohe, alebo čo, už aj išiel, už aj, bez jakéhokoľvek zaváhania. To v tom bol, to nie, že dávku sa tam prosil. To si myslíš, že to bol ako taký tak disponovaný, alebo proste to tak vycvičený? To vycvičený bol tak, že... Ale akože mal taký, ako bol akože taký vynimočný, že tak dal, alebo proste bol normálny len pes a akože ty si s neho vyťahol toto maximum? Ja si myslím, že bol normálny a vyťahol som maximum, lebo furt my už tak sme si zvykli, že furt každý deň, keď sme prišli a on už ma čekal, hej, vyskakoval na reťazi, bo tu bolo viazaní, tu bola taká šajtanica a na ní furt cedzel, tu na reťazke, tu mal hudu. A už keď som išiel ku nemu, tá už keď som tak ako radostný hlas nasadil, tá on takisto, ja som tak ako zapišťal od radosti a on takisto zapišťal. A to už by ma bol roztrhal od radosti. No a on zrobil potom, on tak vycítil, že ja sa tiež z toho radujem, takže on mal také radosti, že keď som mu nič nepovedal, tam behal, lietal, skakal a jak som mu dačo povedal, už aj. Sústredil sa na mňa a už len, že čo bude. No a tým vecam, čo rozumel, to slúchal na prvý šup. No a tým, čo nerozumel zo začiatku, no tak bol taký, že nezna, čo má robiť. Napríklad, tak dosť neskôrší som ho učil, že by ma pozdravil. No tak som mu vravil pozdrav a neznal, čo tu má. Začal taký ako skúčec, tak skúčel a vravil, to nie je tak, že musí zabrechať. No. A potom už sa naučil, to zabrechal furt. Ale to bolo k ničomu, bo čo pozdrav. To len tak som vymýšľal také hlúposti, bo pozdrav je k ničomu hľač. Ale som ho toto naučil, ale potom som to ako nepoužíval, ale furt keď tak som si takedy spomnul po pol roku, to značí to ešte z nás som zavolal pozdravil hneď. Si pamätal dobre, tu mal dobrý pamäť. A na cudzích ľudí jak reagoval, dobre? Na čo? Na cudzích ľudí. Či bol agresívny? A nebol. Normálny taký psíček, čo si nevšímal tak život okolo seba, tak čo sa týka ľudí, hej, že to si nevšímal. No len vtedy, keď ja už som znal, jak to treba, hej, vzal som na to a už to tie chlapci, hej, keď sme vtedy trénovali, tak oni už tým svojím výzorom tak vzbudzovali taký ako rešpekt, tak on už vtedy začal tak na zadné nohy sa staviať zaže do nich. No a to som ho trímal na vodu, potom som ho pustil a nás zautočil. Ale to on už znal, ako to tak brali, ako že to je taká situácia, kde musí ako hejsť. No ale potom zas všetko, porúcali sme mechy a išiel s nami zas do prírody a zas bol ako kamarát s nami. Jeden mám taký zažitok, ktorý som mnou otriasol vtedy. Sme išli raz za Rik, tam do Losoch. Tam sú také bahna, no proste taká bola rakita tam obrasteno takými listnatými kriakami, bo to bolo v takých bahnách a tam mal voľno, si myslím, ako tu hajdúci nebudú v takej divočine, nie nikoho, tam on nejako pobehoval a tam bola taká čistinka, čo už v tej rašeline už nerastli ani kriaky, nič, len taká tráva vysoká a tam spala srna. A on ju vyplašil. Ale to my sme chodili furt po cichu, preto on aj na povely ručne reagoval, lebo my sme v lese nepovedali ani slovo. Ani slovo, to sme museli ísť jak duch. Preto som mu ja len ukázal, na najvyš som povedal pst, že by som upozornil na seba a už som mu ukázal, čo má robiť za toto, že by sme nepovedali ani slovo, aby sme sa neprezrazili či už pred zverou alebo pred hajdukom. No a vtedy on vyplašil srnu, a tá srna bola taká zmetená, že ja som stal, on na jednej strane čistinky vyplašil, ona prebehla cez čistinku, ja som stal na druhej strane čistinky a ona v tom cvále, nie až takom najvyššom, ale dosť už cvalala, kým sa rozbehovala, ma treskla do pleca, do mňa buchla, v letku, tu mi rafla. Som odlecel, čiapka odlecela, ja som odlecel na druhú stranu, som sa skoprcal, ja som
by nikdy neveril, že čo to je za rana. Ona takisto odletela, hej. Všetci sme odleteli. Ale ja som bol veľmi nepríjemne prekvapený, veď to bola rana jak z diela. Je to, jak keby auto dom napukol. Som sa skoprcal tam, jak to. Ma bolelo všetko, kosti, chrbtica, všetko ma bolelo. Som išiel domu potom jak kalika. Toto bolo taký zažitok, že to by som nepovedal, že to je taká rana. Raz mi dobre pomohol a vtedy som mu bol vďačný psovi. Sme pasli v prvej dvojke. Som mal vtedy 42 súkromných kráv z dedziny. No a som pasol, naraz prišla taká búrka, riadna búrka a tresknul blesk do borovici. Tam v tej prvej dvojke ja som bol na jednej strane a borovica na druhej strane prvej dvojky. To blízko bolo, možno 25 metrov odo mňa. A keď tresknul ten blesk do borovici, tam normálne také šajty, 2-3 metrové šajty lietali človeče tak, aké dynamit by rozrúcil ten strom. To som v živote už, ani odtedy som takú dačo nevidel, jak som vtedy videl. To jak daleko si bol od toho? To sú 25 metrov, to blízko, to tam, ja aj teraz znám už tej borovici, samozrejme, že nie, bol rozštepal, ale znám, na ktorom meste to bolo, aj tá borovica sa vtedy stala. No v prvej dvojke, tu hneď, ako na Kyviačíku. A vtedy, jak tresklo, bo už bola aj tak búrka, už krávy boli nervózne, ale keď tresknú toto a to začali lietať tie klaty ponad krávy, a to keď sa chytili dolu prvou dvojkou, tá išli a to bolo, ja neviem, to bolo tak kolo obedu. A teraz tie krávy ako ucekali domu. Dolu prvou dvojkou sme chodili a potom tam na Podlieštia a hore pod Liešťem ku Cigánom a domu. Mali sme svoje trasy. No a to tie krávy chceli dodržať zase tú trasu, tá dolu prvou dvojkou a potom tam sme išli cez Podliešťa, tam po tej ceste starej, čo už je teraz zarasnutá, ona sa už nepoužíva dlhé roky. A tam, no a vtedy som mu poslal predok. A ja som ucekal krížom, oni išli po druhej dvojke, ja súbežne s nimi a cez také kriaky som mal chodníček, že na tej ceste som bol furt prvý, bo oni takedy sa rozbehli aj tak, vo všedný deň nič sa nestalo a rozbehli sa cvalom. A už ja na tej ceste som ich čekal a už som ich zastavil a už sme išli pekne domu krokom. Aj, aby sme dodržali čas, bo sme museli prísť o 6. Presne o 6. sme museli ísť domov. Takže som ich nemohol pustiť ani za 5 minút 6, ani nijak. Presne. No to tam som ich furt zastavil, keď tak sa nerozbehli. Ale vtedy behali a on na tom predku trimal a hryzol do písku, vyskakoval, ale musel sa aj brániť, že by ho nepostúpali. I tak vyskakoval, i tak, i ucekal pred nimi, i chvost medzi nohy takedy, lebo už videl, že to hrozí mu, že ho pristúpia. No a tak sme, nakoniec sme to zdolali sme tie krávy a neucekli nám domu v tej búrke. Som ich zastavil, potom neskorší a dajak tak, ako sa ukludnili a po búrke zas sa ako zapasli a sme dokázali ich do večera utrimať. Ja som nerobil výcvik, tak som si nezvykol, že som mu dal odmenu, hej. Malo by sa tak robiť, že aj tam v tej knižke písalo vtedy, že dobre je dať nejakú pochutku, hej, že dáš tam, neviem, čo, či koliesko, kolbasky alebo niečo také. Ale ja som to nerobil, ja som to nemal ani doma po ruke, ani som si vlastne nemohol zvyknúť na to, že by som mal furt dačo v kešeni. Čiže on mal odo mňa toto, že pochvála a fajne som ho pochválil a toto a tam mal taký dobrý pocit, taký bol šťastný. Takže to bolo veľká odmena, to tá pochvála. A si ho aj trestal? Dačo? No, hej. To jak si ho trestal? Kríkom tiež, či si dostal aj pochovávacej rukou alebo tak? No to málo kedy, to je, no, ale kríkom som ho potrestal. Kríkom, hej, to bol taký. Ale najviac, čo ma hnevalo, ale to mal som aj nepríjemnosti aj doma, aj susedok. Keď bola rúja, ako, hej, keď on bol neutrimateľný, tá vtedy, čo on zavíjal a kričali ma všetky doma, nedalo sa spať, tu nik nemohol spať, lebo to zavíjal, ale i v kuse. No tá vtedy som bol na neho nedobrý. Riadne som bol. Keď si ho dal kuštík slabší na resiasku, to sa vytrhnul a už ho nebolo. A takedy ho nebolo aj 3 dní. V tomto období, hej, tak období 2 týždňov, nebolo z neho nič. A potom so stupom času som tak rozmýšľal, že to je škoda bojovať proti prírode. Ja som ho mal vtedy pustiť a ísť na 2 týždne sa zmieriť s tým, že 2 týždne nebudeme mať psa i pokoj. A nie, tu som sa každú noc
cez noc som tu išiel 5 razy ku nemu a to nestalo za nič. Lebo ja keď som už išiel ku nemu, on už sa od strachu do budištujem. Od strachu, bo uznal, že to je nedobre. No a kým som zašiel, lehnul si do posteli, no to tak, čo ja znam, 5 minút, alebo 10, alebo najviac, keď 15 minút vytrimal ticho, a už zas, a zas zavíjanie, a furt zavíjanie. No tak to bolo toto, na nič to. A to som vtedy, toto som nezvládol.